Začam na Olymp svojho života. A ja budem povýšená do stavu. Snúbenica. Ja som taká šťastná. Ale ja ťa nežiadam o ruku. A o čo? Aby si sa so mnou rozišla. Myslíte, že je na mne dačo zlé? Len si ešte nespoznala bezpodmienečnú lásku. Koľko rokov sme nikde neboli? Neznám. Lebo sme ešte nikde neboli. Neznám, na čo si nás lakala na život na východe, keď nám nedokážeš deti ani na 2 hodiny postrážiť. Klára Priputenová, keď sa nezačneš ku svojej matke správať úctivo, tak takoj tu, jak stojím, umrem. Nikto tu dneška umírať nebude. Veronika Kaporková Zeši. Mám už dnes mesiac taký divný pocit, že robíš dačo nelegálne. Čo som podľa teba mala robiť, keď som na odsud zostala? Ty si myslíš, že ja viem, čo so životom? Ty dade ideš? A to pochop, toto je núdzový stav. Ja potrebujem ísť dať Veroniku dokopy na širavu. A sa poobzeraj okolo seba na všetkých tých mužov, čo sa ti tu ponúkajú. No poď, ideme. Prisahám, že budem pri tom, keď si konečne vybere toho pravého. To by asi musel prísť nejaký princ na bielom koni, aby som dokázala ešte dať čo cítiť. Idete si zahrať volejbal? Veronika, máš! Môže sa človek zamilovať do niekoho, koho pozná celý život a sú dobrí kamaráti. Veronika! Možno to je, keď sa priťahujú. Ale našťastie som tu. Veronika, máš! Ja by som bola vyplávala aj sama. Mňa na plavárni volali Bojka. A medveďov ste sa nebali? Bál, ale menej jak bývalej švekry. To je moja švekra. Á, Ste utorili o chlapok a ja tu vidím aj nejakých trpazlíkov. neboj sa, unavený budeš. Konečne si môžem ľahnuť. Máte tu voľné? Nech sa páči. Štetka! My sa poznáme? Ja aj keby som ti 300 chlopok nohám zložila, ty si nevybereš ani jedného. A není chyba v tebe, Veronika? Prosím, vyber si Diega. Vesmír, čak už ma netráp! Preberáš, nakoniec prebereš. Ja verím na zázraky. Však s mužmi je to jak s adventným kalendárom, dievčata. Musíte otvoriť 23 okienok a ochutnať všetky čokoládky, kým prídu Vianoce.